Ahojte ľudia, vítam vás u nového videjka. Máme tu pokračovanie, ako vidíte, že už máme tretí deň za sebou. Pán policajt, idem vám zase skákať po hlave za to, čo ste nám spravili, že Laura? Máš špachtu. Budem búchať s tou špachtou. Bum. Pekne ti do hlavy búchnem, aby si mal otraz mozgu. Ja sa musím ísť najesť, tak dúfam, že A ja, lebo ja nemám už energiu. Koľko mám? Mám 22 toaletiakov, takže si pôjdem niečo kúpiť. Dobrý deň, pani väzníkyňa. Nechcem, to už mám. Chcem jedlo. A môžeš mi povedať, na čo mi bude tá karta? Dobrý deň si pre jedlo ešte rovno. Mám niečo na papanie. Na čo mi bude karta? Ďakujem. Ja si myslím, že by mi tá karta mohla slúžiť. Laura? Mám kúpiť kartu nejakú, bo mi sa zdá, že tam za to si môžeme... Otvor mi! Nejde otvoriť. Laura, otvor mi, oni ma tu zamkli. Nie, nemusíš, ja prejdem ventilačnou šachtou. Ale ani toto mi nejde otvoriť. Laura, otvor mi. Neviem čo. Ja neviem, mi to ani nejde. To je jedno. Ideme kopať. To vlastne... už mi dojde konečne. Mi to asi teklo, ja neviem čo. To mi bolo... Treba. Laura, a ako ideš hore vždy? Už nemám ani zasa energiu. Čak to je... Laura, už bude noc. Poď sem radšej. No, to som presne čakala. Zavri. Zavri! To nejde, Laura, zatvor to. Rýchlo. Laura. Laura. Au. Máme jeden revive zadarmo, Samuel. Aha, a ja mám revive. Laura. Otvor mu. Som ho otvorila. Ja pokašlem na ňo. Dobre, už išiel. Bye bye. Dobre, takže revive sme si dali a kopať radšej nebudeme, lebo nechceme mať problém s policajtom. Ale za to môžete vy, pán policajt, nie my. Že? Že, Laura? Vy by ste mali brať tabletky na mozog. Sa vám lepšie vyvíjal. Že, Laura? Áno. Sa vám lepšie vyvíjal mozog, lebo vy nemáte rozum, pán policajt. Zatvárali nás do väzenia za nič, čo sme ani neurobili. Ja beriem tabletky. Aké tabletky beriem? No, aj to by aj on potreboval, aby sa mu lepšie vyvíjal. Takže ja už idem teraz predávať. Laura, ty brďo, sme už ďaleko, ale na kameň to ešte nemáme. My sme podľa mňa ani nevykopali. Ideme kopať ďalej, dole, do zeme. Ja idem predať veci. Som mala jedlo. Dobre, tu som našiel peniaze. Či? Áno, ja som našiel peňaženku, Laura. Ale ja neviem, ako mám ísť hore. Laura, ja neviem ísť hore. Ale chvíľku je len Počkaj. jesť. Takto? Aha, mňa to dostane hore, tak to je super. Idem si pre jedlo. Hami, som hladný. Sa teším, čo si navaril. Aj tak vo väznici máte hnusné jedlo. Čipsy? To je obed? Čipsy. Ty brďo, toto už je moc. A pán policajt, strašne smrdíte. Voňavku by ste si mali dať. Ja sa nedivím, že nemáte manželku. Ja sa ani nedivím. A to ako vieš, že nemám manželku? Lebo mi to hovoril. Tebe by ešte hovoril, že nemám manželku. No áno, lebo som sa mu páčil. Že som najlepší, najhodnejší väzeň, aký som. A ty si úplne najhorší a povedal. Že máš hnusné vlasy, povedal. To ty si hnusný. A ty nemáš
že nemáš ani mozog v hlave, povedal. Pane, halo, Kevine, otvor. Laura, poď už, lebo už je tma. Bež cez ventilačnú šachtu, Laura, rýchlo poď. Laura, poď. Rýchlo poď. Laura, poď. Zatvor. Hovorím ti, zatvor. Laura, hovorím ti, zatvor. Zatvor ti hovorím. Zatvor dvere. Hovorím ti, zatvor dvere. Haló, Laura, však ja sa ani nedivím, že ti policajt povedal, že nemáš mozog, však ja sa ani nedivím. Laura. Hej, burger. Burger. Vypadol burger. Takže to mohlo byť všetko. Dúfam, že ste si videjko užili, tak ahoj.